Čau, ja vás vítam pri dnešnom videu a v dnešnom videu si povieme príbeh hráča Studio Moon TV. Moon objavil Minecraft na prvom stupni základnej školy. Len jeho rodičia nefandili moc počítačom, tak mohol len na počítače tráviť len 1 hodinu denne. Ale ani toho nezastavilo na prvých Minecraft youtuberov. Moon si obľúbil Minecraft a aj youtubery. A preto si povedal, že sa jedným stane. A v roku 2014 si založil YouTube kanál s menom Studio Moon TV. Jeho prvé video z tých najlepších bolo Pasti. Jeho video vzniklo len jeden deň, ako si založil kanál. Od trollingom si Moon natočil aj prvé skeče, minifilmom a aj občas let's playom. Moon mal cieľ 100 odberateľov a pri aj skečoch sa mu to aj podarilo. Moonové skeče celkom zmenili aj podobu a všetko to začalo videom. Čo by sa stalo, keby varizácie ovládli Minecraft? Mimochodom, ktorým sa to z vás zdá trošku povedomé, Moon sa inšpiroval Exploding TNT. Toto už bolo cez rok, čo Moon vydal Minecraft Trolling Pasti. Moon 2015 zverejnil na YouTube väčšie video, veci, ktoré neviete o Minecrafte. Toto video bolo z mála, ktoré videli na československom YouTube. Zároveň ešte v tomto období nikto skoro nepoznal Minecraft. A preto toto video začalo tak rásť a prenikalo nad ostatnými. Možno niektorí neviete, ale Moon mal ešte kamaráta Galileo. Ale tento jeho kamarát musel odísť, pretože nemal čas na točenie videí. Moon v roku 2015 presiahol magicky 10 000 odoberateľov. Prvé Minecraft filmy začali na YouTube objavovať v roku 2011. Od tej doby, od roku 2015, podoba sa nejako nezmenila. Všetky boli natočené z prvej osoby. Ako keby to bol obyčajný let's play. Ale Moon si toto úplne uvedomoval. Chcel to zmeniť. A v roku 2015 vydal svoj první minifilm. A týmto ukázal, že Minecraft filmy idú urobiť aj inak. A na oveľa lepšej úrovni. Sústredil sa hlavne na to, aby videá mali dobrú hudbu a kvalitu. I cez to, že Moon väčšinou vydával iba Minecraft skeče, tak vedia celkom dobre aj PvP. Tak ľudia, toto je záver videa. Ak sa vám toto video páčilo, určite dáte like, odber a čaute.